táto hra ma veľmi baví. Zatiaľ. Je to sranda proste. Ešte traja. Potom si to už ukončíme. Zatiaľ. Bum. To nedá. Aha, bum. Ešte jeden, nie, tu je. Dalo. Fúha, tento je nejaký siloš. Ammo hit. We're lucky it didn't blow. 12% života ti už nepomôže. Haha, som to vedel. Takže opäť fail. Prehrali sme. Pretože nikto tu není živý. A našporili sme 2281 striebra. Výborne. Takže to je bolo pre dneska všetko. Lajkujte, komentujte, dajte mi aj odber. Prosím vás. Prosím vás na kolená. No, to je jedno. Takže tento diel končí. Hlavne mi dávajte komenty, na čo mám spraviť let's play. Možno to spravíme. A samozrejme budú nejaké ďalšie let's play z World of Tanks. A uvidíme sa na budúce. Čau čau.